Vážená pani primátorka, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, milí hostia. Vítam vás na druhom zasadnutí Mestského zastupiteľstva. Dovoľte, aby dnes začalo trochu netradične, malým kultúrnym programom, ktorý na podnet primátorky mesta inžinierky Serafiny Ostrihoňovej pre vás v spolupráci s ňou pripravili učitelia Základnej umeleckej školy v Zlatých Moravciach pod vedením riaditeľa pána Gejzu Hlavatého. Verím, že ste prežili pokojné, šťastné a láskyplné vianočné a aj novoročné sviatky. Som presvedčená, že za sviatočný stôl si počas sviatkov spolu s vami zasadla láska. Láska, ktorá prišla s radosťou, nádejou a odpustením. Dnes sa pre vás začína náročná a zodpovedná práca pre občanov tohto mesta. A tak dovoľte, aby spríjemnila hudba, ktorá pohľadí nielen vaše zmysly, ale aj vašu dušu i srdce. Nechajte sa unášať jedinečnou atmosférou hudby